Futbalový život plinie svojim každodenným tempom a denne prináša nové zaujímavé informácie. Sme radi, že my sa o fenoméne futbal môžeme dnes porozprávať v našom podcaste. Ja sa volám Marek Svátek, som redaktorom televízie Jehoj. Mojimi hostiami Branislav Tesák, futbalový redaktor a Radovan Ležovič, športový moderátor. Vítajte chlapci. Ahoj. Ahoj. Rozprávať sa budeme o dvoch najpalčivejších témach a tými sú účinkovanie Slovana Bratislava nielen vo futbalovej Európe, ale takisto aj v Lige. Nuž a včera bol na programe zraz futbalovej reprezentácie. Porozprávame sa aj o dianí v repre. Čaká nás dôležitý dvojzápas s Azerbajdžanom a Bieloruskom. Začíname však Slovanom. Slovan nedávno prehral so Žalgerisom Vilnius, respektíve remizoval so Žalgerisom Vilnius 0-0. Očakávalo sa, že po tomto neúspešnom vstupe do bojov v Európskej kontinentálnej lige, v Európskej konferenčnej lige sa na druhý pokus predstaví v lepšom svetle a že vierevanie zvýťazí. Naopak Slovan stratil všetky body, prehral 0-2. Určite nečakaný vývoj z pohľadu Slovana na tú skupinu, keď sa pozrieme, asi sme čakali niečo iné. No naposledy sme sa tu rozprávali o tom, že polož Algerisi má slovám bod a po dvoch zápasoch, keby ostal na tom bode, tak by to už bolo s ním naozaj nedobré. Môžeme pomaly hovoriť aj o nejakej katastrofe, aj keď samozrejme nerad toto slovo v tejto súvislosti používam. Mňa najviac prekvapuje to, že často, často tiež spomíname, že po zlom výkone nedokáže tým zopakovať tak zlý výkon, alebo teda tí hráči vždy prídu do tej šatne a povedia, no toto bol náš naj, najslabší výkon, na budúce sa musíme zomknúť, musíme to urobiť ešte lepšie. A po zápase s Jerevanom sme nič iné z kabiny nepočuli, akože opäť toto bol náš ešte slabší výkon, najslabší výkon a to asi ani nepotrebuje ďalší komentár, ja si to neviem predstaviť, ako, ako môže jeden tím zopakovať dva slabé výkony takéto po sebe, všetko bolo nastavené pre nich, odložili si ligové kolo, takže pre mňa je to jedna obrovská záhada, lebo každý, kto ten zápas videl, tak vlastne nemal tam, nemal, tam, nemal ho, čo ho tam zaujať, tam nebola nejaká myšlienka, nejaké, nejaké, sebavedomie, nejaké nasadenie, to bola naozaj futbalová katastrofa. Presne ako hovorí Rado. Ešte v tom nahostenom programe v podstate teraz im vyšli v ústrety, čiže zápas so Zlatými Moravcami sa nehral, čiže mali týždeň na prípravu po tej bezgolovej remíze domácej so Žalgirisom, sa mohli pripraviť na ten Pionik Jerevan, aby to bolo lepšie. Prišli do Jerevanu, kde samozrejme Armeni boli doma. Ale predsa len ten Slovan by mal mať na to predpoklady herné, aby tam čo si uhral a to čo si by mohli byť aj tri body. Lenže prvý polčas nám okamžite ukázal jednoducho Naozaj to človek sedel pri tej obrazovke a hľadel na to ako vyhoraná myš, lebo tam to boli nepochopiteľné veci, akým spôsobom môže odohrať náš majster v Arménsku zápas, dostať v podstate góly v priebehu necelých dvoch minút, obidva góly po obrovských, ale obrovských chybách zo strednej vzdialenosti, po nedostúpení, po nedôraze, ono to v podstate istým spôsobom pripomínalo ako keby nejakú sabotáž, čo sa mi nechce veriť samozrejme, ale jednoducho to sú veci, ktoré sa jednoducho nemôžu stať. Dobre, prehrávam v polčase 2 v kabine sa niečo určite povie, samozrejme na to je tam tréner, hráči, a ideme na to skúsiť aspoň vyrovnať. Áno, Slovan si vytvoril nejaký platonický tlak v druhom polčase, ale je až nepochopiteľné, že tam, ja neviem, príde 15-20 centrov a ani jeden nikoho netrafi. Nikoho. A potom výsledok je absolútne celkom logický. 0-2 po dvoch zápasoch, z ktorých sa možno niekde fanúšikovia Slovan možno aj kompetentní funkcionári, tréneri, samotní hráči si tak niekde možno kresliť taký ten optimistický scenár, že možno takýto úvod vyžrebovaný bez toho Bazileja, ktorý je favoritom skupiny, možno aj 6 bodov, na no zo 6 bodov je 1. Takže naozaj tá skupina je rozohraná veľmi zle a opäť sme tu zase, z čoho si robia už aj fanúšikovia srandu a vtipy, opäť sme tu v tej situácii, že postúpime vtedy, ak ten vyhrá s tým o toľko a ten remizuje s tým, čiže zase iba matematika. A naozaj, no tá situácia, je to smutné. Bodové kalkulácie nám vždy išli, či to bolo v hokeji, či to bolo vo futbale a na odľahčenie tiež poviem. Vy viete, že som ešte minulý týždeň vlastne bol na takej krátkej dovolenke na hvare a práve počas zápasu s partiou chalanov sme grilovali ryby a domáci pán nám ukázal niekoľko zaujímavých receptov. Ja som mal takto zapnutý tablet a poviem vám, že teda to grilovanie a tá debata bola oveľa plodnejšia a zaujímavejšia. Keby ste chceli, môžem vám ponúknuť niekoľko nových receptov, ako sa dá krásne ugrilovať ryba, lebo ako vymeniť to za ten zápas by bola obrovská tragédia, ale to len na odľahčenie samozrejme. Ťažšie bude asi nájsť recept na lepšiu hru Slovana aby Slovan začal grilovať svojich súperov. V pohári bude mať možnosť najbližšie práve proti Bazileju, ktorý je favoritom skupiny. Lenže Slovan už ukázal v tejto sezóne, že proti tým silným mu to ide. Či to bol zápas v Budapešti alebo oba zápasy z Olympiakosom som Pireus, vraveli sme, že sme mali až zimomriavky v niektorých momentoch tých zápasov. Tie pozitívne zimomriavky, no ale naopak veľmi negatívne pocity sme mali práve po posledných no, dvoch výkonoch Marek tie zápasy sú už dávno fuč. Mm. Tie zápasy sú už dávno fuč, e, to je aj mesiac dozadu a zdá sa, že samozrejme, to sme ešte nespomenuli, že v tom Slovane sa niečo musí diať. Každý vie, dohrával hrával futbal, že je v jedinskom klube, pokiaľ je tá šatňa rozbitá, rozhádzaná, rozhádaná, tak jednoducho na tom ihrisku to nefunguje. Dobre, oni po tom zápase v Jerevane urobili v Slovane krok, že prepustili športového riaditeľa a celú skautskú sekciu, áno? Asi vedia prečo, to tak urobili, ale ako povedala Rado, slabý zápas so Žalgirisom, každý by čakal, že vierovanie bude lepší. Katastrofálny zápas vierovanie a čo čert nechcel, klasika, zákon schválnosti, čo čakal Lola Slovan v nedelu, derby v Trnave s najväčším rivalom Spartakom. Zase by asi každý čakal, že teda áno, však Spartak je na slovenské pomery silný super, samozrejme, netvrdím, že má prísť slova na rozmetať ho, to som to nepoviem, ale každý by čakal, že tam zase bude nejaké to obrovské chcenie, derby, diváci, prvý počas ešte ako tak, áno, netvrdím, že slova nemal šance, mal, ale aj Spartak mal. Prvý počas ešte ako tak, teraz to myslím oboj strane, z hľadiska futbalu, pre nestraného diváka, ktorý sedol k telke, alebo ktorý bol priamo na štadióne Antona Malatinského, takto derby ho zaujalo rozhodne prvý pôlčas. Druhý pôlčas mal ešte čakvetať za čistú šancu hneď z kraja, po chybe domácich, keď Brankar Takáč, čerstvý reprezentant, z mu nemu zakročil a potom sa začal futbal čo? Vytrácať. A dokonca derby to zase išlo dostratená, čiže v podstate ten druhý pôlčas zase no, obrovské množstvo nepresností. V strede pola nepresné prihrávky. Ja mám pocit, že si toho vymenoval až príliš, lebo my sa stále s niečím iba uspokojujeme. Ten zápas nebol dobrý. Povedzme si, toto bol jeden podpriemerný ligový zápas. Na to, že to malo byť, mal, malo byť ťahák, šláger, najväčšie derby na Slovensku, šanca zmrhala, premárnená šanca tak Čakvetadzeho, samozrejme Trnava jediná strela na bránu za celý zápas v 94. minúte z priamého kopu. Ale my si tu niečo ideme nahovárať, že to bol slušný priemerný ligový zápas. No ja neviem, ja som si potom pozrel večer Atletico Real. Samozrejme nemôžeme porovnávať, ale tam tiež padnú tri góly a máte tam ďalších 10-12 šancí. Pozrel som si medzi tým AC Milano na Apple. Tam sa proste nič nehrá na branenie. Tam, tam neexistuje ne, ne zastavu 0-0, že, že by niekto vyčkával na to, čo spraví super. Alebo za 0,1, 0-1, 1-1 a podobne. Tam sa stále hrá svoj, svojim štýlom, svojim nasadením a proste núti, sa tým pádom, samozrejme, aby súper urobil nejaké chyby, ale tu v tom zápase Slovan išiel do brejku a išli do ňoho maximálne dvaja, traja hráči. Sedem, Aj, hráčov, sedem, hráčov, sedem, hráčov, stálo vzadu, takto, takto k prečísleniu a k nejakej, nejakej, šanci odrazenej lopte, pološanci, tak to v živote nemôže prísť, ale zas, aby, som, aby som, neurážal, alebo teda, aby som sa nenavážal iba do Slovana, trnava to isté tam my na slovenské pomery to príde strašne málo toto. A tam je strašne zaujímavé sledovanie to, že sa vraví, tréneri to zvyknú hovoriť, je to pravda, samozrejme. Buď niekto spraví niečo fantastické, keď padne gol, alebo niekto musí predtým spraviť chybu, ktorú ten druhý využije. A včera tých chyb bolo dosť, až nejakých kardinálnych, ale ani jeden z tých manšaftov nedokázal zareagovať a bolo, boli to v podstate na pohľad ľahké situácie už po tej chybe, že naozaj stačilo vysunúť spoluhráča, ktorý by sa rútil do šance. Nezvládli to. A o tom, že Slovan je asi v nepohode, svedčí aj to, že keď už som včera videl, ako tréner Weiss vytiehol tie svoje najťažšie kalibre, najťažšie zbranie alebo najväčšie zbranie v 70. minúte, teda vlada juniora, ktorý samozrejme je po 6 týždňovom zranení výpadku a ťažko čakať nejaké úplné zázraky a k nemu samozrejme aj Barsegiana, ktorý v minulých zápasoch ukázal veľmi dobré ťahy, dravosť, rýchlosť, dobré zakončenie zo strednej vzdialnosti, tak aj oni potom tých 25 minút do konca zápasu absolútne zapadli do tej šedi, do, tej, do, te, do, toho, do toho priemeru alebo ako povedal Rado, pod priemeru. Teda. Každé derby medzi Slovanom a Trnavou sa nesie v oslavnom duchu. Média propagujú tento duel alebo túto konfrontáciu a vždy, keď príde na to zbieranie ovocia na ten samotný zápas, tak fanúšik je sklamaný. Posledné zápasy povedzme si úprimne, veľakrát si nepriniesli. Padlo minimum gólov. Jednoducho n malo by to byť to najkrajšie, čo naša liga prináša a naopak sú to nudné zápasy z môjho pohľadu a nehovorím len o tom včerajšom. Môže to byť nejakým takým prílišným chcením alebo jak si toto vysvetliť, lebo viaceré veci sú momentálne, ktorým nerozumiem. Prílišným nechcením? To, ako, aký zápas je viac ako derby Trnava-Slován respektíve Slován-Trnava. Viac, väčší zápas tu neexistuje. Čiže, čiže fantasticky to, tí tréneri opäť pred zápasom, keď som ich čítal ich vyjadrenia Michal Gašparík dám tam čo najviac Trnavčanov, lebo tí prežívajú tieto zápasy, vedia o čom to je netvrdím opäť, že, to, že by to odchodili, ale, ale na pár tro... Ako opäť sa vrátim zápasu Atletico Real. Takto má vyzerať derby, v ktorom sa má iskryť. Nemajú sa lámať nohy, nemá sa nikomu ublišovať, nemá sa po nikom rasisticky nadávať, nemá sa nikomu proste tam... Ale, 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 má tam byť taká iskra a také napätie, že to musí rozprúdiť krv, či už diváka na tribúne, alebo diváka pri televíznych obrazovkách. Ale toto proste v tých zápasoch a nielen v tomto poslednom mi chýbalo. Na jednej strane teraz z pohľadu Spartaka trochu, videli, že ten slova nie je v dobrom stave po tých dvoch zápasoch tej Európskej konferenčnej ligy a dostali ho ako natácní v domácom prostredí, mohli, ak by vyhrali, sa mu približiť na bod. Áno, Slovan má zápas s Zlatými Moravcami k dobru, ale boli by mu na bod. Už by cítili ich dých. A to... Dostali by ho potlak. Ale ani ten Spartak nebol taký hladný, po tých troch bodoch. Možno, dobre, poviem, keď, že prečo že prečo nepadajú góly. Možno v tomto prípade ten Ristovský napríklad robil problémy, robil vietor v tej obrane Belasích, áno, aj sa snažil, netvrdím. Ale kvalitou ten, ktorý ho strážil, Abena, je určite v, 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 lepší. On ako obranca ho proste jednoducho až na pár zábleskov, ktoré mu síce na chvíľočku dovolil, ale potom v zápätí tu rodiacu sa jeho šancu alebo aktivitu nekompromisne stopol. Čiže možno, že tá defenzíva Slovana je jednoducho lepšia ako ofenzíva Spartaka. No čo sa týka ofenzívy Slovana, tak tá momentálne, ako si vidíš, ani v lige a ani na európskej scéne nefunguje jednoducho. Či je to spôsobené tou nepohodou, alebo ako stále spomína aj tréner Weiss, lebo on to vie povedať, že aj nižšou kvalitou niektorých hráčov, to je na, na posúdenie. Včera tam boli, ale aby sme iba nekritizovali, tak dve veci by som vyzdvihol a to boli opäť individuálne výkony a ako individuálne akcie Čakvetadzeho, ktorý naozaj vyzerá byť nadpriemerný na túto ligu, ale čo, na čo to týmu je, keď nemá s kým spolupracovať, keď ho tí spoluhráči nechápu, nenabiehajú si do tých priestorov, do ktorých majú ten chlápec sa tam potom uklúčkuje veľakrát, ale dobre sa aspoň na to pozera. A chcel by som ešte vyzvihnúť pred repre aj Juraja ktorého bolo včera naozaj plný stredy ihriska, vyhrával tie osobné súboje, pretláčal sa, bolo to, už sa to približovalo naozaj veľmi blízko tomu, tomu ako toho Jura, Jura, Jura poznáme v tom najlepšom, najlepšom, prevedení. A tieto dve veci zase, ako, aby, aby, tam aj bolo niečo pozitívne. Mne sa teda celkom páčili. Ale je škola, že ten Juro Kucka, ktorý má naozaj výbornú, ale mával výbornú strelu z dlhších aj stredných vzdialností. Včera jedným priamým kopom ako tak pohrozil, ale tie ostatné zakončenia zatiaľ, zatiaľ, mu z tej jeho parkety, ako sa vraví, z ktorej naozaj vedel dávať krásne góly a minimálne vystrašiť brankárov. Zatiaľ nejak tie mieridla nemá naštelované, tak verme, že hadam mu to padne teraz v Líge národov v zápasoch proti Azerbajdžanu a Bielorusku. To je bolo super. Bola vôbec polemika, že či teraz do tej reprezentácie patrí. Ja si myslím, že Ďuro Kucka tam jednoznačne patrí. Či patrí aj na ihrisko v tých zápasoch, to už je taká, akože taká polemika. Niekedy potrebujete použiť toho skúseného hráča aj do kabiny, na lavičku, ale niekedy aj naozaj v chvíli, rozhodujúcej chvíli, ako striedanie, ale, lebo už som mal trochu o, to, o neho obavu, po, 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 keď sme videli tie predchádzajúce jeho výkony, ale teraz Trnave ukázal, že, že si myslím, že, že sa nám opäť vracia ten starý dobrý Ďuro Kucka. Viackrát sme nakúsli reprezentáciu, kým sa ešte naplno začneme venovať tejto druhej téme. Mňa zaujala skutočnosť, že po zápase v Jerevane presiakala aj na verejnosť informácia, že Vladimír Vajs pri mužstve skončí, že to jednoducho zloží, že jednoducho v tom marazme nebude pokračovať. To vyústenie bolo veľmi prekvapivé. Fred Media vystúpil... Ivan Kmotrik, starší majiteľ Eška Slovan Bratislava, po dlhšom čase som ho počul na vlastné uši alebo videl na vlastné oči. A to bolo jasné znamenie, že on za tým trénerom stojí a nech sa stane čokoľvek, tak ten Vice, pokiaľ bude chcieť, tak v tom slovane účinkovať bude. A toto môže byť podľa mňa aj odkaz do kabiny, ty si spomínal slovo sabotáž, toto môže byť aj odkaz do kabiny, že ak sú tam takí hráči, ktorí by chceli, nedaj bože, sabotovať a ohroziť účinkovanie trénera v mužstve, že si musia dávať veľký pozor, lebo teda to cesta nevedie. Vnímate aj vy ten odkaz nejak podobne? Ja si to neviem predstaviť, že by, že by si toto, v tejto situácii vôbec niekto dovolil v tej kabine z, z pozície tých hráčov. vladovaj má obrovský rešpekt aj novinárov, fanúšikov za to všetko, čo dokázal a naozaj aký je a nech je aký ale ale proste futbalové kvality má obrovské. Vie sa už už dlho sa vie, že tam proste niečo nefunguje, nefunguje v tom klube, čo, čo bolo medzi funkcionármi, možno, že medzi, medzi uh, trénermi a funkcionármi niektorými a iba to tak akože trošku vrelo, teraz to už vyplalo na prvú, že na povrch, že áno, muselo sa niečo udiať, možno, že z toho vznikla tá situácia, že vládo povedal, alebo teda prišla informácia, že, že aj skončí, naopak to skončilo inak, Vladovaj aj skončil už v lete, o 24 hodín to už neplatilo. Čiže tu na tie informácie treba brať, treba brať veľmi z rezervo, Ale by som niečo povedal ešte. Hlavné slovo za tým má tréner. Na Slovensku sa to málo kedy využíva alebo používa, ale je to proste tak. Mal by si vyberať hráčov, on by mal byť rozhodujúci, svojím spôsobom mal by byť športový manažer, športový riaditeľ, nazvime si tú funkciu akokoľvek. Nie u nás to tak proste neplatí, neviem prečo, či potrebujeme mať funkciu pre funkciu, alebo aby sme niekde, a teraz sa zase nechcem nikoho konkrétne dotknúť, aby sme niekde uložili kamaráta, ale zodpovedný je nakoniec za to tréner. Tak, tak ak s tým vladovajc nebol spokojný, no samozrejme, že sa tam niečo muselo udiať a už dlho sa o tom hovorilo v pozadí, takže mňa to vôbec neprekvapilo. A buď teda tá otázka znela, buď on, alebo skautingový tím a, a Rišo Trúč, tam, tam, tam proste, volá kedy, kedy, keď si sa, sa, spomínate si dobre, že v Vardmedii mal, bol Vlado multifunkcionár, bol šéf klubu, športový riaditeľ, manažer nejaký, tréner, ešte na konci ešte, ešte predtým bol hrajúci hráč do toho, neviem, hrajúci, a, ale proste, to fungovalo to. No. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, to fungovalo a bola tu z toho fantastická Liga Majstrov. Tak prečo by to nemohlo, keď to on tak potrebuje, prečo by to nemohlo fungovať teraz? Ja. Má, to, má to logiku, že hlavne tréner by mal povedať, ktorého hráča chce a ktorého nechce do týmu, však on ten tým skladá, on s tým týmom bude hrať, on bude šiť taktiku, on bude šiť ten kabát z tých hráčov, tak on má povedať, koho chce, koho nechce. A sa mi zdá až fakt nepochopiteľné, že by to bolo tak, že... tak tu máš týchto šiestich a rob. To asi nemá logiku. To by asi nefungovalo v žiadnom klube. Kto si šije kabát vyslovene na mieru, to je reprezentačný tréner, ktorý si vybral 27 hráčov, určil nomináciu, ktorá možno niekoľko prekvapila. Francesco Calcona prišiel na Slovensku so svojím košatým realizačným tímom a vybral skutočne prekvapivé mená do nominácie. Je tam až 5 nováčikov, je tam 8 hráčov z našej najvyššej súťaže. Čakali ste možno takúto prevahu hráčov z našej ligy, alebo čakali ste, že až piati nováčikovia sa objavia? Na druhej strane môže to mať trošku logiku, pretože tiež povedzme si úprimne, v tej skupine alebo v divízii C Lígy národov už asi prvý nebudeme. Kazachstan si to už asi nepustí, to sme si už pokazili. Čiže má dva zápasy na to, relatívne ostré zápasy, súčasné zápasy s Azerbajdžanom a s Beloruskom, aby niečo videl. Ešte čo, lebo niektorých možno ešte nevidel, alebo chceli vyskúšať, ako sa budú správať v tej prezentácii, ako sa to chopia, lebo na budúci rok je kvalifikácia a tá kvalifikácia trvá rok. Rok 2023, jar, jeseň, šmitec, vybavené. Nepostupíme, končí. Postupíme, bude pokračovať. Asi tak. Hmm, neviem, toto to nechávam ako ja kompetencii trénerov a že si to vybrali a že to majú také košaté, alebo jak, koľko tam má asistentov. Ja toto vôbec... Ja by som tiež si vybral si ľudí, s ktorými chcem pracovať. Výsledok je dôležitý, čo sa stane. Dúfam, že to neskončí ako Sparta Praha, stramačovnýho tím, kde sa vyhodilo obrovské kvanta, obrovské milióny peňazí na strašne veľa nových hráčov, strašne veľa funkcionárov, trénerov a neviem koho. Nakonec. Takže verím, že toto bude lepšia cesta. Ja som, vždy som, vždy sa snažím byť optimista. Ja si myslím, že mali sme tu ten hokejový príklad kanadského trénera, Krega Remziho, ktorý nemusí po nikom kričať, príde má prirodzený rešpekt, autoritu, nikdy nebol taký hlavný tréner, ktorý by mal za sebou nejaké obrovské úspechy. Čiže to, čo sa niečo, na čo sa poukazuje pri Kalcone, tam to tiež nebolo, aj keď samozrejme nedá sa to úplne porovnávať, ale prečo by to nakoniec, nakoniec nemohlo dopadnúť rovnako, že nás proste niečo naučí, niečo tým Chalanom, ale aj tým ďalším trénerom, následovníkom, niečo dá, čo nám môže v ďalších rokoch pomôcť. Ja si myslím, že mu treba dať šancu, treba mu dať priestor, už keď je zvolený, teraz vyplakávať a vrácať sa k tomu, že Ježiš Maria, ako to malo byť a prečo to je ono, na čo. Je tam proste, kompetentní sa rozhodli, veríme, že, veríme, že je, to, je to kapacita, že nám proste má čo dať a budeme, budeme sledovať. No každopádne na prvej tej svojej uvádzacej tlačovej konferencii povedal, že kľúčovým slovom alebo dôležitou súčasťou, dôležitou vecou, ktorú bude vyžadovať je disciplína disciplína a doslova entuziasmu zhrať zápasy, tak toto doslova povedal, že toto bude tá hlavná ingrediencia, ktorú bude od tých hráčov žiadať. Ak bola teda disciplína tým, čo chýbalo reprezentácii, lebo to veľakrát z rôznych strán presakovalo, že práve disciplína bol problém aj reprezentácie, pokiaľ ju on nastolí, pokiaľ tým entuziasmom nakazí hráčov a poblázni, a pokiaľ takí hráči ako Škriniar, ktorý vie po taliansky, Lobotka, ktorý vie po taliansky, Kucka, vie, ktorý vie po taliansky, lebo sú v Taliansku, áno, a pôsobili, Kucka už nie, ale pôsobil, Lobotka donedávna bol pod ním, lebo bol asistent na Neapole, áno, pokiaľ sa mu toto podarí, tak verme, že to bude fungovať. Každopádne teraz je to len také meditovanie nad tým, možno ho o rok budeme velebiť. Bodaj by. Ja mám predstavu, že disciplínu vedia na stôl iba tréneri, ktorí kričia. Mm -hmm. Pozrite sa, opäť sa budem vrácať, pozrite sa na Remziho. Asi kričí, ale asi vtedy, keď ho nikto nepočuje. Kedy, alebo keď je naozaj iba veľmi, veľmi treba. Alebo iba keď je veľmi, veľmi treba. Ale nikdy to nerobí na lavičke, nikdy to nerobí nejako pred kamerami. Čiže, čiže disciplína sa dá asi, asi navodiť aj, aj pokojným tónom, pokojným modom a možno, kalco nebude tá správna voľba. Bol som na nedelnej tlačovke, kde sa predstavili aj traja hráči, ktorí boli povolaní a ktorí boli doslova prekvapení z toho, že dostali tú pozvánku. Jedným z nich samomraz, ktorý hrával v Taliansku za možno práve tam si ho nový tréner reprezentácie všimol. Teraz hrá v, druholigovom španielskom týme a viac menej sám sa vyjadril, že je veľmi prekvapený, že dostal tú pozvánku a hľadal práve tú cestu, tú stopu, že kde si ho tréner mohol všimnúť. Ďalší hráč, ktorý bol prekvapený, bol Laci Beneš, hrá za druholigový Hamburg, obrovský klub, ale stále len v druhej Bundeslige. No a prekvapený bol samozrejme najviac asi zo všetkých nováčik David Ďuriš, ktorý sa cítil doslova ako Alenka v krajine zázrakov, že tam bol medzi spoluhráčmi tých najzvučnejších mien na Slovensku, čo máme. Konkrétne tieto tri mená vás prekvapujú? Opäť si pomôžem, pomôžem Remzi a hokejo, hokejovým hokejovou nomináciou na, na začiatkoch, vyťahoval mená, doslova z nášho pohľadu, z klobúka, ako na tohto chlapa prišiel. Regenda, Takáč, nás Minarík, neviem. A plus všetci tí mladí chlapci. K tomu a, a plus samozrejme všetci tí mladí chlapci. Ale asi to oko má také a hlavne do toho systému, ktorý potreboval, to boli presne vhodné typy na to, aby to fungovalo. Predtým tréneri stále tu bol tlak, vy, prečo tam nie je tento, keď má naj, naj, najlepšiu produktivitu a podobne. A toto isté platí aj vo futbale. Ak mám nejaký systém, ktorým chcem hrať, tak asi potrebujem do ňoho vhodné typy hráčov. A nikto nemôže pochybovať, že samomráz je výborný útočník. Dokázal to. To, že sa mu nedarilo, mal zdravotné problémy, možno potrebuje len dôveru a správny prístup o Láslovi Benešovi nemusíme vôbec pochybovať. Ja som povedal, ešte keď hrával v Žiline takú lavačku a tak, také, také vysunutie som, som na Slovensku som nevidel. Naposledy u Jana Kozáka mladšieho. Čo, ak, akú, on má, akú on má perfektnú prihrávku a ďalšie samozrejme veci centre, teraz to dokázal v poslednom, v poslednom ligovom súboji no. predposlednom, čo mal, čo mal dve asistencie. Proste tí hráči, ak, sa mu, ak mu tam hodne zapadnú do toho jeho systému, tak každý z nich má naozaj takú kvalitu, že tam patria ale bolo by dobre, keby hrávali. Hm. Napríklad, áno, Ďuriš za hráva. Je to Slovenská liga, ale hráva. Hráva pravidelne, má zápasovú prax. Už aj Beneš hráva. No, Beneš e, striedaval. Áno, však dobre, aspoň strieda, aspoň dostával aspoň nejakú minutáž. ale logicky, samozrejme, že my nie sme krajina, že máme milión futbalistov, ktorí môžeme si vyberať. Áno, ale predsa, samozrejme, že je ťažké, keď ten futbalista nehráva vo vlastnom klube a keď nehráva dlhodobo, že príde do reprezentácie a bude hrať ako Paganini. To, to, to nemá žiadnu logiku. Bez zápasovej praxe, keď sa on v klube chudách trápi, možno aj psychicky, a nedostáva aj dlhodobo zaznávaný si na lavičke, alebo dokonca na tribúne, tak logicky, keď nominujem takéhoto chlapca, tak bol by asi zázrak, ak by práve on zahral nejako svetovo alebo urobil niečo svetoborné. Ale stať sa to samozrejme môže, ale nemá to nejaké, nejakú logiku, to nemá. Môže ho to nákopnúť, môže mu to pomôcť, absolútne súhlasím s tým, ale že ideálne by bolo, keby to boli hráči, ktorí sú v zápasovom rytme. A za... Ale druhá vec je, že možno aj preto je tam viac týchto hráčov a vekovo mladších, že ich chce oboznámiť vlastne s tým, čo reprezentáciu čaká, o tých systémoch, o, tých, o tej disciplíne, o tých ďalších pokriom, proste, aby, aby boli všetci v obraze a potom si už naozaj bude vyberať iba tých, ktorí v tom čase budú mať tú výkonnosť, výkonnosť najlepšiu, ale, ale obšírne to asi teraz bude vysvetľovať. Predpokladám, že asi by to takto mohlo byť. V minulosti sme sa viackrát stretli aj s tým, že v podstate už hráči, ktorí vekovo ešte spadali do 21., a už si svojimi výkonmi vydobili miesto v Ačku, tak už ich tréneri Ačka neradi posúvali do tej 20 jednotky. Vypukle to bolo najmä pri Tomášovi Suslovovi. Ten teraz dostal miesto v 20 jednotke, pretože 20 jednotku čaká veľmi dôležitý dvojzápas baráže proti Ukrajine, ide o postupné na Európy. No a okrem neho aj ďalší etablovaný hráč Váčku, čo je David Strelec, Týmto si trener zrejme získal srdcia slovenských fanúšikov, že myslí aj na 21. tku ale to má absolútne logiku, lebo to je nadväznosť, áno. A samozrejme, pokiaľ by tá 21. na to euro postúpila, sa tam predstaví, pamätáme si, v roku 2017 v Polsku, kde som osobne zažil všetky zápasy Slovákov a mapoval som tú situáciu, a kto z tej 21. vyšiel, akí hráči. Stačí povedať dve mená, Škerina, a Lobotka. Áno, čiže pre ten slovenský futbal by bolo absolútne ideálne a perfektné, ak by 21. postúpila na to euro, odhrala tam dobrý turnaj a tí hráči, ktorí by sa chytili, samozrejme by boli zaujímaví pre väčšie kluby, zaujímavé kluby a potom následne aj pre Ačko reprezentačné. Už sme tu mali takých trénerov Ačka, 20 jednotky, ktorí si robili napriek a brali si, brali si tých hráčov. Dúfam, že toto sa už nebude opakovať, čiže skôr si myslím, že toto je tá správna cesta. A naopak, divné by bolo, keby v takýchto dôležitých kvalifikačných zápasoch nepomohli tej 20 jednotke. A návyše si myslím, opäť, tak hádam, chalani majú zdravý rozum, že aj toto to budú obela dôležitejšie, náročnejšie zápasy. Hrať kvalifikáciu o niečo, majstrovstva Európy, ako no, Líga národov v tejto situácii hrať s Bieloruskom a, a nechcem. No to sa som si istý, že a nechcem ja sa nikoho dotknúť. Dajú do toho všetko, to Vesne som si absolútne istý. A tá motivácia aj pre nich je tým pádom ešte väčšia samozrejme. A hlavne však patria tam vekovo, prečo ich nevyužiť? Bolo by to, bola by to škoda, bola by to hlúposť. Pokiaľ to samozrejme zase nerozbije celé nejak, nejakú koncepciu trénera Kentoša, ale to si nemyslím. No, Lebo Strelec proste, tam ešte nedávno hrával v tom mústve. To a... To a... sú slovy taká individualita, že on sa prispôsobí, či by, či by mal hrať v strede, či by mal hrať na kraj. Dokázal to už váčku reprezentácie, takže kde ho podľa mňa tréner bude potrebovať, aby, aby to proste vyplnil, tak tam bude k dispozícii. Práve v súvislosti so súslovom sa tréner Kentoš vyjadril, že nadšený toho, ako on na ňo v ním vplýva. Rozprával sa s ním bezprostredne po nominácii, či to necíti ako degradáciu. Naopak, Tomáš bol neuveriteľne nažavený na tú 21. a chce urobiť všetko preto, aby proti Ukrajine, veľmi silnej Ukrajine treba povedať, tá už takmer rok neprehrala a zbierala body s ťažkými súpermi vrátane Francúzska. Takže práve aj proti tejto silnej Ukrajine Tomáš chce ukázať všetko, čo v ňom je a chce jednoducho pomocť svojim spoluhráčom a rovesníkom. Ačko ale čaká Azerbajdžan a Bielorusko. Uh, vyjadrili sme tu tak trošku skeptický a negatívny názor, že už ten postup máme ďaleko. Áno, za normálnych okolností si to ten Kazachstan podrží, ale aj na tom zraze išlo z tých hráčov ešte taká túžba, že chceli by ešte zabojovať o ten postup. No, a, ak postup a ak nie o postup, tak skutočne aspoň o tie voľné miesta, ktoré možno v tej reprezentácii, v tej nominácii a najmä v tom základe sú. Takže... Tak bolo by dobre, keby to tomu trénerovi Kalconovi vyšlo tak, ako povedal na tej tlačovke predstavovacej. Chcem hrať s mužstvom dobre a vyhrávať. Sú tu prvé dva pokusy, tak vyjadrím želanie na záver dnešného podcastu, že tie pokusy budú úspešné a výťazné. Vždy, keď príde nový tréner, tak je to nová, nová nádej, nový impuls pre tých hráčov, ktorí sedia na lavičke a nehrávajú. A nechcem povedať, že čakajú na to, aby sa ten tréner vymenil, ale teraz tá situácia opäť nastala. A sú tam chalani určite, ktorí sa chcú ukázať ktorí chcú na seba upozorniť, že tam patria a že to miesto im tam patrí. A teraz tú šancu dostanú. Doteraz ju že dostávali, alebo dostávali menej, ako si oni predstavujú. Čiže, čiže ja v tom vidím opäť plus a verím tomu, že to takto tí chalani proste chopia a bude z toho... Potrebujeme, potrebujeme opäť niečo pozitívne. Potrebujeme sa niečo... Slovenský futbal celkovo, ale aj už aj novinári, fanúšikovia. Potrebujeme sa niečím natknúť. a... Verme, že to bude 21 v kvalifikácii s Ukrajinou a verme, že to bude aj to Ačko. Takže zápasy futbalového Ačka proti Azerbajdžanu a Bielorusku, ďalej Baraž 21 proti Ukrajine a potom už účinkovanie Slovana a najmä dva dôležité zápasy proti najsilnejšiemu súperovi v skupine proti Bazileju. To je futbalový program na nasledujúce dni. My sa samozrejme tešíme pri ďalších podcastoch a určite si tieto zaujímavé duely dopodrobná rozoberieme. Ďakujeme za pozornosť, tešíme sa najbližšie. Ďakujeme. Ďakujeme.